Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel? Či ten? Počúvajte dobre. Tu kabel, hej? No a on to po peněži užíval na automatoch. A tam, co dával tým ľuďom, to on znal, že kemu ne. A čo spravu s peněžami? Chocolat, mon frère. Mon pizza, guignol, fuck man. Mon fuck man. Mon ripper, fucking name, mon rich, paio, fuck man. Até lá. Yeah, yeah. On the way to go. My baby, my love you, my baby, then the bad, motherfucker make you walk fish the song. She I'm the baby, I'm in the swamp, you my favorite man, I'm a fuck gone, bitch fuck me, fuck it so, I'm a true man, motherfucker ten, mother ripper, fuck shit, I'm a true man, mother chunky band, chill me, dobre? Americký reper. A čo repuješ? Čo repuješ? Ty si čo, homo sapiens, homo... Freest. Freestyle čo to repovať, čak daj vidieť. Či nevíš, čo, tak neviem, čo zarepovať, tak od repu ma to vymyslela schopnosť, alebo takú vec. A čo si, máš nejakú vlastnú tvorbu? Nešakal, tak vlastnú vec. Nie, tak to nevím od zaštát. Tak slovenský on. Zarecituje. Neviem. Možno, že to 50 centa. Malý reper, som väčší, neviem. Tak on daj šara, pari exton. Malé šory, pari semont, inak kytare rotonton. Himane. Malé škotice, istorum. Tu mo nakli fama ekoteri. Tu zgu mapa ekisemont. Tik faj erotero. Škrivon bak ait any ex. Far piri shari an. Distruno gafel pari an temont oni sekite. Tu mo zgu mapa rikero. Kebyže to dokáže zuku, tak ťa dokáže celého. To normálne? Keď on na baránaše s lakomi. To také devčatko? Zo Spišského Podhradia pre televíziu Joj Daniela Jureková. Zamkni. Ty kokos! A toto čo ja rozprávam, môže prečo? Hovovo Karletské. Bývalý zápasník, no. OK. Nebol som svetový, ale... Svetovaný. No, bývalý majster sveta, no. Nebol som svetový. Nebol si svetový, ale bývalý majster sveta. Ticho. Čo robí? Budete na internete, ujo. YouTube.com. Praha Kolín nedohoním. To tak išlo, že oni... Daj na ruku. Prídete, potom odídete. Zahraj mi Slovenka tango. Kvôli tomu milujem Žanetu, teraz to bude na videu, kvôli tomu to Ticho, Ale aj pyrši, aj vonko pyrši. Nevadí, ne o to ide, že pyrši. Ale Jak Margit hovorí. ide o to, že by o to vôbec neišlo. Ježiš, to Ale ide o to, že mi o nič neišlo. Žece môj kokot, žece panci, svinia banda kurecká. Duk. On to má na videu. Tak to je reál. Praha Kolín nedohoním. Pomalučky budú čúrať dolu. Daj si to na A na teba. Na bum. Počkaj. Ideš do kokota. Zmiznite, papagaje. Tetu pozdravte, ujo. Pomalučky budú čúrať dolu. Pozdravte tetu, ujo. Tam je teta. A na teba, milá, zapomenú.
Ježiš! On sa ujebáva z toho tiež. A tu Rytmus! idú, ne, Cigáni. to te papagaje vystupujú, rozumieš? Rozumiem. Abo tak, abo Soky. tam, abo tam. Abo tak, abo Praha kvôli nedohoním, rozumieš? Pomalučky budú čúrať z dolu a na teba, milá, zapomenú. Dobre, Ujo, stačí. No, Opýta. dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Fundelúka. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9, Výborne. A 5? Tu. 5 plus 5? 10, Ty, výborne. 1 plus 1? 2, No, a oni mu dali zo školy výpoveď. A 4 plus 4? 9, No, 3 plus 2? 8, no. No, a teraz 100 plus 100. Poďte do Riti. 100 plus 100? 2, 100, Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9, Dobre. A teraz- 20 eur koľko je? Koľko je 20 eur? 600 korun, A 5 eur? 105, 150 ty. No, však on vie. A 10 eur? 10 eur, 100, Tu pozeraj. Nie, 10 eur. 10 eur koľko je? 600 korun, No, ideme tak. 5 eur je koľko? 150, Áno. A 10 eur? 600 korun, Nie. Dobre, 300. nechaj. Ale, 300. ale keď sú nemecké eurá, 600. No. Tak je. A 20 eur? 600 korun, A koľko je 1000 eur? 3000, 13 000, 30, nie? Si hovoril. 30. No. No dobre, a teraz, aká fuka? kafuka, Funde? funde, Luka. luka, Dobre, a kapra ľahšie povie. kapran, Dobre, a poď tu prečítať. Toto mu prečítaj. Tu prečítaš pánu policajtovi. A hovorím, 2 týždne bude vo správu. Čítaj, pasíru. čo tu je napísané? po Čítaj. i, ko, o, po i, motorku, Jak? motorku, Toto motorko. A toto? A tamto hore? zidan, No, dobre. Tu a toto. Poď tu, Toto tu. mu ukáž. Ja A- počítal. Kúkaj tu. Tu som písal. A čo on má čo tu na tričku napísané? Čo tu má? Čítaj. je Dina, Jak? Dina, Dina. Dina. No. Tina, ale nie Dina, ale Tina. To nevidíš. Poď tu. Tu poď, tu čítaj. Toto už prečítal. Toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. ko, i, zo, po, so, 40, Dobre. A toto písmenko je jaké? Toto tu. Dina. Ja- poznatýč, Nie, ty. Jaké? neznam, Jaké písmenko? o, Dobre. A toto? ko, Toto? zo, A toto písmenko jaké? po, Poď tu bližšie, ku mne. A toto? so, Dobre. A toto jaké písmenko? ko, Toto? so, Toto? ro, Toto písmeno? e, A všetko, jak sa povie? Celé prečítaj. Celé prečítaj. do, i, po, so, Disko. disko, Blízko. Dobre. A on, poď tu. To netráp. Nie, on, ty poď tu. Čo má on na čapke? Poď tu, čo máš ty na čapke napísané? Poď sem. čo, No, on čo má na čapke? Čítaj, David. zidan, Daj tú čapku. Nie Zidane, David. Motorka Zidane je. Hej, čo to tu je napísané? ko, i, po, i, so, i, Suzuki. sufurski, Jak? sufurki, Sufurky. Dobre. Kamil, môže s tebou ísť na benzín. Medzi si ju pôjdem s tebou. Kamil? Povedz ahoj Kamil, Ahoj Kamil, si fešak, ti fešak, si playboy ty si plebos. a 2013 Ibiza chlapec. A ty si chlap. A teraz povedz Armani. Armarnis. Ahoj Kamil, Ahoj Kamil, biela ti pristane. bielce prestane. A ešte ho pozdrav, tak vieš. Ako... Na ahoj Kamil, Krič Kamil. krič Kamil, Kamil. Kamil.
Aj druhou, normálne, mávaj Kamilovi. Jak? Druhou obidvomi, normálne. Dušan, si školu? Nie. Teraz jedu som brzminu. Duško, a pošli Kamilkovi nejaké tanečky. Dobre. Daj hudbu. Riadne. A môžeš sa aj rozhopnúť košelu, vieš. Nie? Nie.